Som Lukáš Krešo z portálu itnavody.sk a v tomto videonávode sa naďalej budem zameriavať na prácu s tabuľkami. Povieme si, ako rozdeliť stránku do troch základných logických častí, a to do častí hlavička, telo a peta tabuľky. Takéto rozdelenie nám prináša niekoľko výhod, my využijeme zatiaľ iba jednu, a to odlišné štýlovanie každej jednej tejto časti. Čiže pripravil som si jednoduchý príklad spotreby elektrickej energie, plynu a vody v obytnom dome, kde jednotlivé stĺpce predstavujú rodinu, spotrebu elektrickej energie, plynu a vody. No a jednotlivé je časť, ktorá popisuje jednotlivé rodiny, čiže priediska rodiny, spotreby a následne je tam sekcia spolu, ktorá by mala sčítavať tieto ich následné spotreby. Tie čísla sú len tak, čiže netreba ich spočítavať. Čiže tabuľku vytvoríme jednoduchým príkazom table a prvý riadok samozrejme bude obsahovať hlavičkové údaje. Čiže prvý stĺpec bude rodina, druhý stĺpec bude elektrina a ďalší stĺpec bude predstavovať plyn a posledný bude predstavovať spotrebu vody, čiže voda. No. Spotreby našich rodín pridáme do jednotlivých riadkov, ale rodiny už nebudeme popisovať v hlavičkových údajoch, ale v table data, čiže v TD tagu, rodina napríklad Miškovci mala spotrebu vody alebo teda elektrické energie na začiatok napríklad 100. Spotrebu plynu napríklad 15 a spotrebu vody, aha, tu nám máme 85. Následne rodiny by sme dostali jednoduchým nakopírovaním a obdobným obmenením údajov. Čiže ja som si to nakopíroval a pridávam to tam. Posledný riadok nie je nejak špeciálne formátovaný, je to riadok každý iný, obsahuje spolu a čísla z jednotlivých stĺpcov. Čiže dostávame tabuľku nasledovného formátu, nejakým spôsobom neformátovanú. Odstraníme našu hranatú zátvorku. No, dostávame nejakým spôsobom neformátovanú tabuľku. Čiže formát tabuľky upravíme pomocou CSS. CSS ja budem písať v hlavičke, a to v style tagu. No. Uramovanie tabuľky zapneme pomocou table border. Napríklad nech je 2 pixely široký, plnej čiary a sivý. Následne table data, alebo pre pochopenie, pridal som okraj okolo tabulky, následne pridám okraj okolo jednotlivých buniek a pixely solid tiež sivý. No, ups, niekde máme chybu, border 2 pixel solid. Dostávame formátovanie, obramovanie okolo jednotlivých buniek. Hlavičkové údaje sú v tagu table heat a tak pre tag table heat skopírujeme, alebo teda pridáme tiež border 2 pixely solid gray, čiže sivý, a dostávame obramovanie okolo jednotlivých buniek
hlavičky. Tu si ale môžeme všimnúť základnú vlastnosť, ktorá nám vznikla, a to obyčajné bunky table data a table heat sme formatovali rovnakým spôsobom. A túto cestu si v CSS formátovaní môžeme zjednodušiť tak, že medzi povieme, že table data čiarka table heat, čiže table data a aj table heat formátuj nasledovným formátom. Väčšinou sa to zvykne robiť tak, že sa dá table data čiarka a table heat sa odsadí na nový riadok a formátovanie ostane nezmenené. Čiže table data, alebo prvý tag, čiarka, druhý tag a formátovanie ostane nezmenené. Keby sme chceli, zatiaľ sme aplikovali všetky ostatné, všetky štýly rovnaké, čiže môžem dať table, table data a table heat a formátovanie sa nám nezmení. Ale keďže tabuľka má, keďže tabuľka má zdvojené okraje, a tie si neprajeme, čiže už table data, alebo teda tag table budeme formátovať iným spôsobom, takže ja to vrátim naspäť a dáme pridáme table collapse, čiže nie table collapse, ale border collapse, a to nám pridá, to nám spojí jednotlivé stĺpce, teda jednotlivé okraje dohromady. Pridajme ešte aj šírku jednotlivých stĺpcov, napríklad na 100 pixelov, nech sa nám stĺpce vyzerajú rozumne. No a kľúčový okamih prichádza teraz, keď do samotnej tabulky, do nášho definovania jednotlivých riadkov a stĺpcov pridáme naše logické rozdelenie, a to table heat. Vidíme prečo, lebo table heat je jednoznačne hlavička tabulky a v tej hlavičke máme naše hlavičkové údaje. Ale stránka, alebo teda zobrazíme si to na tejto časti, tejto hornej časti by patrilo, nech je časť hlavičky, ostatná časť našich akože našich štatistických údajov nech je nejaká ďalšia časť, a posledná výpočtová časť nech predstavuje nejakú sumarizáciu. Čiže toto bude table data, to bude table heat, nasledovať bude table body a ako posledný tak bude table food. Lebo z logického hľadiska nám to takto proste vychádza. Tak table body je iba T body, tak table heat je iba T heat. Odsadíme si to. A sumarizácia príde do table food. Čiže tiež si toto odsadíme a pridáme si záverečný tag. Keď si všimneme, tak na grafickom rozložení sa nám nič nezmenilo. Tabuľka ostáva graficky totálne rovnaká. Keby sme nedali border collapse, tak možno, že by sa nám zväčšili jednotlivé okraje, alebo teda zväčšili by sa nám medzery medzi jednotlivými časťami, čiže hlavičkou a telom a pätou stran našej tabuľky. Momentálne máme ale border collapse, takže to okom nevidíme. No a už samotné formátovanie je veľmi jednoduché, čiže použijeme tag table heat a pridáme napríklad farbu pozadia na napríklad červenú a farbu písma na bielu. Nech nám tabuľka vyzerá vážne a jednotlivé štatistické údaje môžeme dať napríklad italikom, table body je font style italic a zarovnanie nech je na stred.
zarovnanie na stred, čiže dostávame zarovnanie na stred v jednotlivých bunkách a italic písmo, čiže šikme. No a našu petu naformátujeme kolor, napríklad červen už máme, čiže dáme green a text align dáme text align dáme doprava a môžeme dať alebo ani nie tučné písmo. No a vidíme, že jednotlivé časti dostali štýly, aké sme si zadefinovali. Niekto by možno povedal, že a aká výhoda vlastne týmto formátovaním vznikla, veď hlavičku som si mohol formátovať, hlavička aj tak obsahuje tagy table heat, telo som si mohol formátovať tak, že telo obsahuje všetky tagy table data, no ale ako by sme naformátovali následne túto sumarizačnú časť. A to je tá výhoda, ku ktorej sme dospeli, že sumarizačná časť je absolútne v rovnakom logickom usporiadaní, čiže je to i v riadku a i v table data, takisto ako hociaká časť s našimi štatistickými údajmi a pritom nám to tento jednoduchý tag table food umožní štýlovať ináč. Čiže toto je jedna z mnohých výhod, ktorú prináša table food, table body a table heat. Už len, aby naša tabuľka bola validná, tak vyzerá to tak trošku nelogicky, ale ono to logické predsa len je. Musíme našu časť table food presunúť hneď za tag table heat. A to z dôvodu, aký si obhájili páni vývojári, keď robili tento markup language, čiže HTML. A to table food musí byť bezprostredne za tagom table heat a zároveň musí obsahovať minimálne jeden riadok a minimálne jednu dátovú buď TH alebo TD bunku. Takže ku podivu, keď dáme refresh na našej stránke a sme premiestnili kód zo spodku zo spodnej časti na do hornej časti našej tabulky, tak na grafickom rozložení našej tabulky sa nič nedieje. Refreshujem stránku a stránka vyzerá stále rovnako. Takže ak by ti niečo nebolo zrozumiteľné, alebo chcel by si o tomto niečo vedieť viac, tak všetko smeruj na itnavody.sk, s radosťou ti odpovieme.